Co jsou ty největší faily, co může e-shop udělat před Vánoci? Za mňa 100% je to to, čo som hovoril, že nie je pripravený tovarovo. Veľa e-shopov ani nemá prehľad o tom, aké majú skladové zásoby. Častokrát sú prekvapení, proste, keď im povie, že OK, toto je tvojich 5 bestsellerov, vieš, alebo nemajú ten prehľad o tom celkovo, že skladové zásoby, cena produktu, marža a tak ďalej, čo im najviac zisku prináša. Toto je proste ten problém, vieš, a keď idú potom do zľav vianočných a ponúk a Black Friday okolo toho a tak ďalej, nerobia to efektívne. A x-krát tým, že my robíme aj reklamu pre tie e-shopy, tak x-krát sme v boji, hovorím, netlačme teraz zbytočne ten budget do reklamy, lebo nie je to efektívne. Ten klient niekedy aj emočne do toho vstupuje, vieš, že poďme a tlačíme a videl som konkurenciu a má nové videá, to musíme aj my. A vidí, že tá kampaň proste, alebo tie kampane, alebo ten predaj, že vyslovene tlačíš tam cez tie kampane, že neefektívne. A pritom niekedy x-krát sa nám oplatilo, že sme chvíľu počkali, konkurencia utlmila nejaké kampane, vieš, a častokrát sme pri niektorých e-shopoch v januári predali viac ako v decembri. Takže z môjho pohľadu je toto tá najväčšia chyba, akože, čo sa týka tovaru.